Na domáci pomáha. No poďme, prečo nie? To bolo zajtra to? 3, 2, 1, rýchlo. Poď. Šibi. Dávaj vajca. Berhed. To jasné. Oj na hore dva duby. Zdravo. Tak zdravíčko. Čauko, ahoj. Tak ešte dobre, objednajte. Krátke a efektívne. Ja tiež som sám, na líce ťa poboskám. Pane Bože, Poď. No poď, Maťo, lej. Šibi, vlastne. Neviem. Dávaj vajca, vajíčko, neviem, vody na líčka. No dávaj, to povieš. No počkaj, to nie je hotovo. Daj jeden. Šibi, dávaj vajca, a to porudovačku. Šibi! Daj mi blafak, všetko dobre, máme to. Ideme. Ďakujem krásne. Páči sa, verte si. Aj pod vám môžete. na hore, už ma život prebolel. Oj na hore, dva duby, nikto vás tak neľúbil. Oj na hore, dva duby, nikto vás tak neľúbil. Čaute. No poďte ďalej. Nie, naopak. Vlastnili ste vedrámi, toto je to. Tradície téma. Ja nič nechcem pre seba. Ryby, master ryby, dávaj vajca, až to korundovačku. Veľa srdcička, zdravíčka. Papolky nech nepapolujú moc. Do neba, ak ma tu viac netreba. Šaj la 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 laj, šaj la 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 laj. Ryby? Ideš na výutok, dávaj. Komikové ryby na alebo môžete byť nech tam neoliali. Včera som ťa hľadala, aby som sa nebala. Zletela som do neba a myslela stále len na teba. Krásna strava celý rok. Here we go! Myslíš na jú, keď ma zvládaš nevinnú, čo ti ešte uverím, keď sa rádi uverím. Strava krásna. Ešte ti je horúco trošku? Slúbim, koho to len milujem, srdce darujem, je taký na svete, verte mi, keď to viete, koho ľúbim, koho ľúbim. Svoju lásku Dávaj, Hadica, Máme kormať 60. Dávaj po vajši. Koho ľúbim, komu svoju lásku sľúbim, koho to len milujem, komu srdce darujem. Vítajte u nás. Vítame. Isaac! No, a už sa nemusím správať. A šibi ryby, masné ryby, nech si zdravá krása celý rok. Keby som mal ľudú. Paťo, hej! Paťo!
Nemám. Aha. Komu sa páči? Ja sa páči. Jej, Paťo, nech sa páči. Komu svoju lásku slúbim, koho to len milujem, srdce také, že je taký nasledený. Povedzte mi, keď to viete. Jeden, dva, tri, nemáš líš.